Dobrý večer vám prajeme. So Zuzkou sme sa trošku ladili a trošku sme sa rozkokošili, ale už sa opäť uzemníme, lebo takto sa to s tou mojou Zuzou deje. Takže dnes vás vítame na ďalšom pokračovaní politických rozhovorov. Musím sa opovedať. No, ešte raz, že vítame vás na pokračovaní živých rozhovorov LunaFest Live s nádhernými bytostiami, ktoré s nami spolu tvoria 8. mája. LunaFest Milenku. Čiže deň, ktorý bude naozaj pre dušu ženy magický. Bude sa diať v Leviciach, budem to častejšie dnes, teda kúsok od Levíc, Mytných Ľudanov, budem to častejšie dnes hovoriť, lebo najmä na to miesto určenia mi často chodia otázky, keď sa to už kade snažím vobchať. Ale často sa pýtate, lebo chápem, že kultúrny dom v Mytných Ľudanoch nie je úplne že hotspot, ale teda tam sa to bude diať a je to tam veľmi pekné, už to máme overené, že Zuzi bola si tam. Áno. Ahoj, vítam ťa. Ďakujem, ahoj. No, už nám Miška Černá Pavlíková posiela srdiečka, môžeme začať tým pádom, sme pripravení. Ale skôr ako naozaj začneme ešte, tak vyťahnem takú jednu kartu, že pre toto vysielko, keď my dve sme si už jednu vyťahli, takže pre nás dve, ale teraz pre všetky, ktoré sa tu zgrupíte. Musím sa upokojiť, neviem, čo sa to stalo. Som úplne normálna. No vidíš, no. Ale kto povedal, že lotos musí byť vážny, vieš, veď to môže byť aj sranda, nie? Môže to byť radosť. To je veľká sranda. A teda karta je, že sloboda. Pre všetky, ktoré sa tu vyskytujeme a vyskytujete a hlavne pre tie, ktoré ste nám už napísali komentáre, a to je Miška Pavlíková aj Simonka Pavlíková. Čítam, ale teda pre všetky, ktoré budete počúvať, či už teraz, alebo potom zo záznamu. Uvoľňujem všetky tlaky, dýcham ľahko a slobodne, môžem, ale nemusím. Som pôžitkár života, je mi krásne, nikto ma neobmedzuje. A potom ku koncu vysielania, dúfam, že nezabudnem, ale Zuzu vraví, že mi to pripomenie. Vám ešte prečítam 3 karty, ktoré, a keď nie, tak vy mi to pripomente, ktoré počúvate, ktoré som dnes dávala ráno na Facebooku, na odkazy kariet pre toto obdobie. A tu si ich potom spoločne odkryjeme a povieme si k ním také vysvetlenie. No ale teraz k Zuzanke, už ste sa tu naladili, takže idem na to. Zuzanka je moja kamka. Okrem iného. Ale je to nádherná bytosť, ktorá teda bude súčasťou nášho LunaFestu, ktorý s našou ľudskou a s Peťkou tvoríme. A bude tam mať workshop, ktorý sa volá, že Modrý lotos. A ja som si ju pozvala preto, aby sme sa naladili, aby ste vy Zuzanku takto rozpoznali, ale zároveň, aby sme, ak to tak bude mať byť, možno sa trošičku s tým vedomím toho lotosu v tej druhej časti alebo ďalšej časti toho dnešného rozhovoru prepojili. Zuzu, ahoj ešte raz. Ahoj, dobrý večer. A ja sa to najprv opýtam takto, že čo vlastne z tvojho pohľadu ten symbol lotosu znamená? Pretože teraz je to také, že dosť hej, že je tam akože veľa tých obrázkov všade a esenciálne oleje a lotos, yoga, názvy, všelijaké takéhoto typu. Čiže najprv sa opýtam, že ako ty vnímaš a ako to vlastne môže s tým vnútornou krajinou ženy pracovať. No ja by som v prvom rade to tak povedala, že je to misia lotos, nie misia modrý lotos. Ten modrý lotos to vlastne bola taká časť, ktorá mi to otvorila, celý tento môj projekt, ktorom sa chcem venovať, alebo túto moju cestu. A to je veľmi zaujímavá otázka, lebo ja naozaj to nemám ako lotos, ako kvet, ale u mňa naozaj, keď som si to nacítila, tak ten lotos je vlastne skratka. Láska, odvaha, túžba, otvorenie a sexualita. Krásne. Takže toto sú tie témy, ktorým sa venujem. Napísať do komentára. Povieš to ešte raz, že lotos, počkaj, lebo ja tu môžem komentovať. No, výborne. Láska, odvaha, túžba, otvorenie, sexualita. To znamená, že pravdepodobne cez tieto témy, cez tieto symboly sa aj deje to sprevádzanie, ale dopovedz teda to, že ako to máš nacítené ty. No takže mne sa to vlastne otvorilo cez ten modrý lotos a
Modrý lotos je terapia, ktorú robím. Nikde som sa ju neučila. Prišlo mi to vlastne cez meditáciu, kde som uvidela ženu šamanku, ktorá ju robila túto terapiu. A ja, že vedia, ja to viem robiť. A vtedy som sa aj spýtala, že prečo to nerobím, alebo že čo k tomu potrebujem. A ona mi povedala, že viac lásky. Tak som si to potom dovolila, začala som tvoriť s tým. Je to tak nádherná vec, že otvárajú sa rôzne možnosti a tí ľudia to sami vidia. Ale ešte k tomu chcem povedať, že ja som vôbec nemala odvahu ísť do tohto. Lebo že nikto ma to neučil, akože čo si teraz idem za to pýtať peniaze ešte, nie? A prišla mi taká situácia, že ma začal boleť bedrový kĺb, ja som teda masérka, robím masáže a nemohla som stať pri tom stole, lebo som mala proste brutálne bolesti a trvalo to dlho, tak som začala robiť to, že som začala tým ľuďom ponúkať, že takáto možnosť je tohto lotosa, lebo sedím pri tom. No a takto sa to začalo pomaličky otvárať. Začala som vnímať vlastne, že čo sa deje, lebo sama som bola prekvapená, ako som pri tom napojená a aké roviny sa tým ľuďom otvárajú. To je presne úplne nádherný dôkaz toho, že telo vie a že nie vždy je obmedzenie problém, ale že je to vlastne pomoc, podobne ako keď stále hovoríme, nech už prejde tá búrka a asi búrka má v podstate často len zmyť všetko, čo už nám neslúži, takže možno je to ten taký podobný prípad. Ja sa teraz opýtam, že robíš tú terapiu len so ženami alebo aj s mužmi? Aj s mužmi. Aký je v tom rozdiel, keď to sleduješ? Keď sleduješ treba mužské alebo ženské témy momentálne, ktoré v tom kolektívnom vedomí možno pulzujú? Alebo, nechcem sa opýtať, že s kým sa ti robí lepšie, ale kde cítiš vlastne, že aký je ten rozdiel? Naozaj to bude asi tak najlepšie vystihnuteľné. Vieš čo, tak prvý rozdiel, čo som si všimla, je, že na ten lotos ako keby človek musí byť pripravený. Teda je to také, že ho to zavolá. Ja som si vlastne uvedomila, že ja to nemám ani napísané nikde, že čo to ja, čo ja robím. Ja to mám síce na mojej Instagramovej stránke, ale ja nemám to ani v ceníku, ani nikde. Minule prišla jedna žena ku mne a sa ma pýta, že odkiaľ to tí ľudia majú vedieť. Ja som si vlastne uvedomila, že ja to ponúknem, keď to tak cítim. Alebo potom, keď niekto u mňa bol, tak vlastne na odporúčanie, že prídu tí ľudia ku mne. No a jednu vec som si všimla, že pokiaľ, lebo mala som jeden prípad, keď som teda nemohla masírovať, že som teda ponúkala túto masáž, tak tá žena vlastne si to nechápala, že vlastne o čo ide, takže mala alergickú reakciu na to, lebo vlastne nepustí to, lebo cez ten modrý lotos, aby som to ešte takto povedala, ja vlastne ako keby určité bloky vyťahujem z toho tela. Ja normálne cítim na tom tele, kde to je a proste potrebujem to vyťahnuť. Ide to cez vlasy. Začína sa tak, že sa nacítia na nejakú vôňu, že si vlastne vyberú ľudia, čo chcú. A to je vlastne aj ten zámer toho celého a potom sa to aj podľa toho otvára. No takže vlastne, keď to nepustí niekto, tak môže mať alergickú reakciu. No, to som si tam uvedomila tiež, že takáto vec je. Potom ale alergickú reakciu na čo? Mala napríklad problém, že ju strašne pálila tvár 2 dní. Aha. Vlastne ako keby nepustí to, nedovolí. Takže tam nejakú obranu mechanizmu toho tela. Áno. A opäť akože, že je to tak, že to alergická reakcia, alebo je to treba aj to, že keď napríklad sme v detoxe, tak sa nám nejaké príznaky môžu zintenzívniť a tým sa to vlastne uvoľňuje. Že aj toto sa možno mohlo stať. Okay. Môže byť aj takto, hej. On ešte to teda nevedela uchopiť. No a potom, čo som si všimla, je vlastne podľa toho, na akej úrovni vedomia sú tí ľudia, alebo teda, že čo potrebujú spracovávať. To som si všimla, že toto sa tam deje. Sú ľudia, ktorí sa otvárajú napríklad cez fyzické, hej, lebo ja, keď pracujem, tak ja vlastne mne prichádzajú informácie, som napojená. A chodia mi normálne, že rady pre tých ľudí napríklad, že čo by ste mali spraviť, alebo aký je tam problém, alebo proste niečo. Takže potom, keď to je z toho fyzického hľadiska, tak mi tam chodí napríklad, že aké máš vzťahy so susedmi, aké máš vzťahy so svojím mužom, vlastne, že čo tam je, aký problém, lebo tam z niečoho to vždy pramení, alebo potom s vlastným telom, hej, že má nejaký zdravotný problém, alebo takto. Toto je na tej fyzickej úrovni. To sú proste ľudia, ktorí ešte musia prejsť ako keby cez túto takú škrupinku a dostať sa vyššie. Potom sú ľudia, ktorí
netušili, že niečo takéto existuje. Bola to žena, ktorá chodí ku mne roky a zrazu sa jej začali otvárať farby. Ona úplne vnímala, keď som bola na krku, tak vnímala modrú farbu, keď som bola hore, vnímala bielu farbu, že zrazu ja, že wow, že to funguje, veď naozaj, že ona vlastne vníma farbu čakier. Takže to liečenie tam nastalo. No a potom sú ľudia, ktorí naozaj to vedomie už je trošičku viacej otvorené a tam už nastávajú úplne iné obrazy, tam prichádzajú príbehy, tam prichádzajú odpovede. A je to nádherné sledovať naozaj. A že potom ja vlastne keď skončím, tak ja potom s nimi trošičku konzultujem a väčšinou máme podobne, že čo som ja vnímala, aj oni vnímajú. Takže... A je to nástroj, ktorý je liečivý, aktivačný, harmonizačný, alebo je to všetko dokopy. Je teda dôležité, aby ten človek prišiel s nejakým zámerom k tebe, alebo to môže byť tak, že ty sa napojíš a hovoríš odkazy, akým spôsobom to väčšinou funguje? No, tak som hovorila, že ja už vlastne ako keby si niektorých ľudí nacítim dopredu, takže im to buď ponúknem takto, ale ideme, my už vlastne začíname komunikovať. Niekedy vyťahnem kartu, aby sme si dali ten zámer, alebo proste cez tie vône. A potom sa už napojím, a už to pomaličky ide. Myslím to tak, že či napríklad je to, že keď má niekto, to si hovorila, hej, že nejaký blok, alebo povedzme, že keď niekto chce niečo aktivovať, čiže či je to skôr nástroj liečenia, alebo nástroj nejakej aktivácie v niečom, či je to vlastne terapia v tom, že ideme aj do odblokov, alebo je to skôr o tom, že zhmotníme niečo, alebo aj niečo sa vlastne lieči kvázi v tej, nie kvázi, ale v rámci tej terapie. Áno, je to vlastne ako keby určité bloky sa čistia, odchádzajú, hej, to vlastne vychádza a prechodňujú sa tie cesty tomu. Takže také liečenie, pre niekoho je to relaxácia, niekto to má úplne, že vysoko napojený. A opýtam sa pre tie žienky, ktoré to počúvajú možno prvýkrát, alebo by chceli na ten workshop ísť a možno nikdy v živote nemali skúsenosť s ničím spirituálnym, pretože to sa prosto teraz deje, že veľmi je otvorený ten most medzi fyzičnom a duchovnom a možno aj ty sama badáš, neviem, ja napríklad badám, že znovu je taký prílev, teraz to nazviem tak trošku odľahčenie, že neznalcov, ale v tom zmysle, že naozaj, že duše už veľmi ťahá to seba poznanie, takže my sa treba na konzultácie naozaj dosť veľkej miere hlásia teraz aj žienky, ktoré sú poprvýkrát a nemajú skúsenosť alebo na semináre. Možno tam príde otázka, či je to bezpečné, alebo či to budú vedieť sa do toho ponoriť, či tam potrebujú mať nejaké znalosti, čiže aby sme vlastne vytvorili to vedomie toho, že pre koho je určený treba za ten workshop, ktorý priamo už na Ulnafeste budeš viesť. No, ja to tak v živote mám, aj tak, ako ma poznáš, je, že ja viem, že prídu tie ženy, ktoré prísť majú. Takže pokiaľ vás to volá, pokiaľ je tam tá, aspoň nejaké minimálne, že ťuk, že možno by som, takže budem veľmi rada, keď prídete. No takto. Lebo toto je modrý lotos, toto je terapia ako keby zvýšeného trošičku vedomia, hej, vyššie. Ale potom sa tam otvorili iné roviny a ja vlastne aj to, ako to budem viesť na Lunafeste, tak ja som veľmi spojená s hudbou, takže my pôjdeme určite cez hudbu, cez tanec na začiatku, aby sme proste precítili to svoje telo, čo je taká moja téma, že spájať to, čo je hore, to, čo je dole, hej. Takže určite pôjdeme cez hudbu a bude to aj zábava. Na začiatku bude veľká zábava, budeme sa o seba starať, jedna o druhú, a na konci bude to stíšenie v meditácii. No, takto. Okay. Takže bude tam všetko. V podstate, lebo celá tá misia Lotos, ako som to ja navnímala, je tam ten modrý lotos, to je tá vrchná časť ako keby. Potom je rúžový lotos, srdce, a ten biely od srdca dole, a biely lotos ako keby to všetko spojil dokopy. Takže tam je tá cesta podľa mňa, spojiť to všetko dokopy, takže podľa mňa je to úplne aj pre ženy, alebo pre ženy, ktoré nemajú žiadne skúsenosti. Tam to pôjde, ja sa teším strašne na to. A my sa tešíme, Peťka píše naša, že znie to úžasne, preúžasne, aby som citovala presne, lebo ja tu vidím tie komentáre a chcela som vám vlastne povedať, že keby ste sa chceli Zuzanke niečo opýtať, tak pokojne môžete. Po prípade dajte vedieť, či ak máte chuť, či vy máte nejakú skúsenosť s tou témou lotosu alebo symbolom, či už esenciálne oleje, alebo mandala, ak sa vám zjavuje, prosto, či vám to niečo hovorí, alebo či nejakým spôsobom ste sa s tým prepájali. A ty, Zuzi, predtým, áno, že mala si nejaký
klon k tomu, že ja neviem, ťa bavila vôňa lotosu, alebo si to nejako viacej vnímala, alebo to prosto prišlo, že tu a teraz? Vôbec. A vieš si spomenúť, že či tam bola nejaká vedomá iniciácia, či si zvedomuješ, že po čom sa mi to mohlo už udiať, hej, že napríklad som musela uvoľniť nejaký, alebo bola som vedená do toho, aby som uvoľnila nejaké presvedčenie o sebe, ktoré ma do toho nepúšťalo, že čo bola vlastne taká tá, že áno, teraz viem, že sa mi tá brána toho vedomia otvorila. My sme si vybrali kartu otváranie hlasu. A ja som vlastne predtým aj ochorela. Ja cez tie choroby som vždy mala proste transformácie brutálne. COVID som mala 5-krát pre istotu. Starý známy. Ako? Starý známy. To už nemáš intimný vzťah priam až. Áno. A že vlastne vždy prichádzala nejaká tá transformácia, nejaké hlboké uvedomenia cez to telo u mňa vždy. A teraz som zabudla, aká bola otázka. Otázka bola, že čo bola tvoja brána k tomu? Viem. Áno, tak prišlo to, že ja už chcem hovoriť pravdu. Že ako to ja vnímam, že proste stále som zaobalovala svoju prácu do niečoho, že pracujem s energiou, Pane Bože. A veľmi som si, úplne, že som cítila takú slobodu, že ja už to teraz musím, ja už proste musím to vytvoriť, musím rozprávať o tom a už mi to zrazu bolo jedno, takže takto to nejako podľa mňa prišlo. Že poďme do toho, tak nech si myslí, kto chce, čo chce. Ale áno, prišlo tam jedno veľké potvrdenie. Ja som bola u Dianky Kvašajovej, neviem, či ju poznáte, ale to asi mnohí poznáte, nebuďte raz na mene. Ja som išla k nej na konzultáciu a bolo to perfektné, lebo ja už keď som tam prišla, ja som to takto všetko vysypala z rukava, čo som pochopila. A ona povedala, že veď ty všetko vieš. A ja, že ja som si prišla vlastne pre potvrdenie. A tam ako keby také, že takto niečo sa stalo a už som potom pomaličky išla do toho. A teraz sa spýtam na takú intimnú vec, že čo bolo tvoje najväčšie presvedčenie, ktoré ti bránilo sa spojiť s tou svojou podstatou podľa teba? No, čo si budú o mne myslieť? Veď tam sa otvára vlastne tá téma tela a sexuality. Ja to poviem, ak teda môžem, Mirka, keď som bola u teba na seminári v Balogu, v Čiernom Balogu, to bolo však brutálne vtedy. To bol ten môj začiatok. V 2019, chcem povedať. V 2019, áno. Vtedy sa mi... Evy a Lilith. Tak. A vtedy sa mi vlastne otvorila tam som zistila, že toto som ja. Ja si pamätám, jak tam pršalo a bola búrka, ja som tam ležala na zemi a buchala som si hlavu do toho blata, že toto som ja. Konečne som proste vytiahla sa von. Ešte som vtedy vôbec nechápala, čo to znamená. A to bolo asi sobota. A v nedeľu, keď sme odchádzali domov, som sa cítila, že už mi je dobre, že áno, toto som ja. A stále mi tam niečo chýbalo a ty si mi vtedy povedala, a to ja stále spomínam, to je pre mňa veľmi veľké uvedomenie, že čo sa bojíš, že si budú o tebe myslieť, že si šlápka? A ja, no. A ty, že ale veď ty si. A ja vtedy, wow. Akože ja som nechápala, som bola tak šťastná, ešte keď to pozerá Simonka teraz, Pavlíková, tak ona mi vtedy povedala, že Zuzave, to som ti mohla povedať aj ja hneď na začiatku. Takže pre mňa to bolo, áno, to uvedomenie, že moje telo je môj dar. Takto to nejako začalo, podľa mňa. A keď sa už bavíme vlastne o tom prepojení práve s tou sexualitou a to, čo si teraz povedala, tak ja tam len chcem povedať, že krásne to vidno, že my v podstate sme označili anglickom jazyku slovo kňažka sa povie priestess a u nás sa slovom prostitútka označuje žena, ktorá vlastne predáva svoje telo alebo predávala kedysi, alebo asi aj teraz to funguje na nejakej úrovni. A že uznať si, ja si pamätám, keď sme boli na Katinke, keď som chodila na kňažky, tak my sme mali jednu, ja som vám to potom asi aj dávala robiť na nejakom semikurse, nepamätám, ale asi hej, že sme si napísali vlastne na papier to najhoršie, čo si o nás ľudia môžu povedať, alebo to, čo by sme nikdy o sebe nechceli počuť. A sme si to vlastne napísali na trička, dali sme si tie papiere takto na trička, išli sme s tým von.
Bolo to veľmi silné a môžem povedať, že väčšina z tých žien to naozaj tak mala, že to bolo práve prepojené s tou sexualitou alebo s tým uznaním tej svojej obrovskej čarodejnej moci, ktorá v tom tele tej ženy a v spojení s tým srdcom a lonom naozaj je. Čiže mňa vôbec neprekvapuje, že práve jedna z tých častí je aj súčasťou toho tvojho tej tvojej misii, špeciálne u teba ma to neprekvapuje, je úplne prekrásne, že to prinášaš ženkám aj ďalej, alebo teda aj mužom, ale budem sa teraz trošičku ešte pýtať viacej na ženy, keďže sa tam budeme stretávať v tej intimnej, ale zase veľkej skupine. Vieš mi nejako povedať, ako ty vnímaš momentálne, aké témy v tom kolektívnom vedomí žien sa možno otvárajú, keď ti prichádzajú na tie terapie, že čo teraz tak najviac, alebo najčastejšie, alebo čo v tebe tak zarezonovalo, pretože ja som si vlastne uvedomila, že som ešte stále trošku v šoku, ako máme odpojený svoj vzťah k telu naozaj ako takému a ako hanba v podstate určuje to, či budeme alebo nebudeme videné, čo úplne je pochopiteľné, len mám pocit, že teraz sa tá téma znovu tak otvorila v tých kruhoch, ktoré ja vediem alebo ktorých sa vyskytujem, ale nemyslím to teraz len na témy ohľadom tela a sexuality, ale vôbec. Či je nejaká taká téma, ktorá v tebe rezonuje alebo na ktorú by si možno aj poukázala, že touto sa teraz možno je celkom dobre zaoberať, lebo keď ju uchopíme, tak nám to môže pomôcť. Keby som to mala takto povedať, tak mi tam ide veľmi prevziať za seba zodpovednosť. Teraz mi veľmi veľa žien chodí, alebo teda veľa žien, ale aj tak celkovo nie len ku mne sem, ale takže sa stretávame, že ženy nešoférujú. Napríklad, hej. A že by veľmi chceli, ale sú stále odkazané na niekoho, čo je pre mňa brutálne, podľa mňa veľký krok, keď začnú. Hej, lebo sama som si tým prešla, viem, aké to je. A že som potom, aj keď som už začala, tak som nešla do neznáma, hej, ale teraz už je to úplne inak. Toto tam je potom určenie svojich hraníc, kde je môj priestor a kde už toto nie je moje. To je teda veľká téma. Takže sloboda, hranice a vlastná sila. Hovoriť pravdu, svoju pravdu. Dlho som nechápala, čo to je, že moja pravda, čo je, že žij podľa svojej pravdy. Čo to bolo? A čo to je? No to, každý je individualita, takže ja to, čo cítim, to, čo vnímam, to, čo robím, to je moja pravda. Ja podľa toho mám žiť a nemám ísť na nejaký úkor svoj. Dobre, a keď to povieš niekomu, kto vôbec netuší, lebo veď veľa rokov sme boli, že nám všetci hovorili, aká je naša pravda, a teraz sa stane to, že sa oslobodí od toho, že nám to niekto hovorí a vznikne také zvláštne vákuum, ak si všimla, že potom čo vlastne s tou veľkou slobodou, čo s tým časom, čo s tou energiou, tak je možno práve aj táto terapia alebo táto technika spôsob, ako sa prepojiť s tou podstatou toho, že kam urobiť treba ďalší krok, alebo ako si navnímať tú svoju skutočnú podstatu, lebo pre mňa to ten lotos naozaj znamená, že rozkokošené vedomie doslova a že vidíš to na tých jednotlivých úrovniach, na úrovni tela, na úrovni vedomia a dôležité je to potom prepojiť, ak to správne chápem. Áno, teraz som si úplne uvedomila, že koľkokrát za posledné dni som povedala ženám, že začni si zapisovať. Čo chceš ty, hej, alebo čo máš rada, že proste úplne maličkosti, že napíš si, mám rada fazulovú polievku, tak mám rada fazulovú polievku. Lebo ja sama som až toto leto vlastne si uvedomila, že keď sme mali ísť na dovolenku, že predtým som povedala, že dobre, že čak pôjdeme, hej, sa nejako, ale ja vlastne neviem, čo mám rada ja. Že mám rada slnko, alebo mám rada zimu, alebo chápeš, že ja som vôbec netušila. Tak som si začala ja zapisovať, že čo mám rada, naozaj, ale maličkosti, proste keď máš rada, že chceš mať čierne nechty, tak si napíš, máš rada fazulovú polievku, máš rada, keď ideš do lesa, alebo čo máš rada a že normálne to dávam ženám ako domácu úlohu, že začni vnímať seba, jedine cez toto, lebo tam je naozaj, ja by som sa k tomu dostala takto, že keď som mala raz teda ten COVID, tak som mala také bolesti, ukrutné tela, vždy mi to ide cez telo, že ja som sa preplakala do meditácie. A dostala som sa proste niekam a normálne mi išlo v hlave, že teraz môžeš robiť, čo chceš. A to bolo strašné, lebo ja som zistila, že neviem, čo chcem. Takže poď, že pomaličky, tak ja by som chcela behať. No, že tak bež. Tak som bežala. Lenže ja som chcela behať proste slobodne, takže so mnou bežali zvieratá. Potom som mala, že tak ja by som sa chcela okúpať v jazere.
Jaké veci, hej, že základné. No tak sa okúp, ale ja chcem byť nahá v tom jazere, no tak sa vyzleč, hej. Takto som išla. A na druhej strane toho jazera som videla ženu, bola to šamanka. A ona, že čo by som pre teba mohla spraviť, že čo by si chcela. A ja normálne fakt akože uvedomenie, že ja by som chcela, aby si mi pomasírovala nohy s vanilkovým olejom a aby si mi uvarila jedlo. Hej, že ale že také zdravé, farebné, chutné, všetky chute. A ona, že dobré. A normálne viem, že normálne v tej meditácii som cítila, že išli sme, že masírovala tie nohy a normálne vošla ako keby cez lono a premasírovala mi všetky tie moje orgány. Ja som sa naozaj cítila o mnoho lepšie, keď som sa potom vlastne akoby zobudila a sedel pri mne môj muž a ja, že vieš, čo by som chcela? A že čo? Ja, že makové buchty. My v karanténe doma, že ale neviem upiec makové buchty. A ja som nikdy nejedla makové buchty, lebo mne ten mak robí zle na trávenie. Ale ako dieťa som to milovala. On, keď skončila karanténa, išiel do pekárne, doniesol mi takú makovú buchtu, ja som ju zjedla, mne nič nebolo. Takže vtedy som si uvedomila, že hľadaj si tie také, naozaj, že zabudla si. Tak si zapisuj, čo ťa napadne. A to znamená, a stalo sa niekedy napríklad také, že si buď ty, alebo tá žienka, ktorú si viedla treba za to misiou Lotos, alebo tú terapiou Lotosu, lebo niekedy si myslíme, že vieme, čo máme radi. A je to prosto nejaký návyk, ktorý je treba nejaký obranný mechanizmus a treba ale v tom spojení sama so sebou v tej terapii ti príde niečo úplne iné a si z toho v šoku. Ja som to zažila niekoľkokrát, ja to vlastne zažívam niekoľkokrát aj denne miestami teraz, keď mám syna, lebo ten ti veľmi rýchlo ukáže, ako sa veci majú. Ale či sa toto ti deje, alebo či toto sa tam aj môže vlastne stať, že tá skutočná podstata sa tam objaví. Áno, presne toto sa deje, presne toto som aj chcela k tomu povedať, lebo aj to im hovorím tým, že nám potom, keď si píšu, lebo naozaj sa veľakrát stane, že je tu človek, ktorý mi povie, že ja viem, čo chcem, ja viem, čo mám rada. A ja, že naozaj to tak je, že nie je to len naučené. Jedna otázka. A hovorím, dobre, tak keď to vieš a potom zrazu naozaj pomaličky, keď im dáš takúto otázku, začnú rozmýšľať nad tým, že naozaj to nie je úplne pravda. Tak ja preto, akože pre mňa úplne toto je krásne, že po tej terapii poviem, že choď domov a píš si. Proste si píš, aby si vedela, že čo, lebo naozaj tam sa toto otvorí, že ja neviem, čo chcem. Že vlastne roky si žila niekde, kde si... ja to tak hovorím, že ja som naozaj neprevzala za seba zodpovednosť. Ja som vždy robila, čo mi povedali, však taký alibizmus to bolo dobré. A potom som zistila, že není mi dobré. Takže toto je taká domáca úloha, cez toto. Aby si našla, lebo tam naozaj sa otvorí to miesto, ten priestor a ty teraz, že ja teraz čo mám robiť? No, takže taká pomôcka, toto je pomôcka. Andrejka Sobotová nám píše, ahoj Zlato, pozdravujeme ťa, že pozdravujem vás lásky, ďakujem za váš rozhovor. Mňa si tiež Modrý Lotos sa volal už minulé leto na moc, no moc som o ňom nevedela, tak som mala veľký rešpekt. Najprv som s ním začala pracovať len pre seba a cítila som jeho jemné extatické vedenie a postupne som ho začala používať aj ako podporu v meditáciách a na seminároch a cestách aj pre iné ženy. Na otázku, či môže, mi prišla odpoveď v januári na Srí Lanke. Prišlo mi potvrdenie a dostala som zasvetenie od tibetského mnícha na prácu s Modrým lotosom. Krásne. A keďže Andrejka bude na Lunafeste viesť workshop tantrický, ženskú tantru, tak tu už teda sa to krásne prepája, to vedomie. Skúšala si to už aj tak, alebo zažila si už aj to, že si tu... ešte Sonička píše, zaujímavé veľmi, tú terapiu by som rada vyskúšala. Maj na Lunafeste alebo píš na Instagram Zuzke na Misia Lotos a doladíte. Zažívaš to tak, že vedieš jednotlivcov, alebo už si viedla aj skupinu ľudí v tej lotosovej terapii? No tak ten Modrý lotos to je pre jednotlivcov. Tam je jeden na jedného. Hej, lebo tam sa otvárajú tieto témy. Ale áno, a tomto sa chcem veľmi venovať, ale ja tam mám normálne, že tie názvy, že to je ten biely lotos, ktorý to vlastne všetko spojí, stretnutie s tými ženami. A chcela by som sa venovať vo veľkom tomu, to som tiež o sebe nevedela. Som myslela, že nechcem, aby ma videli, ale chcem, lebo je to podľa mňa veľmi veľká téma, takže áno. Zuzu, a vieme povedať, že prečo sa to deje cez vlasy? No a tam mi to prišlo, že to sú vlastne tie energetické kanály, lebo ja keď napájam, keď ja napríklad cvičím aj jogu
Alebo keď ideme cez meditácie, tak úplne si to uvedomujem, že ty máš vlastne cítiť každú jednu bunku v tvojom tele až po končeky vlasov, vždy poviem. A že tie vlasy sú tie energetické kanály, kde si napojené a tam sa to niekde možno, že aj drží. Ja teda pevne verím, že to je aj tak, že sa ti vlastne môže ešte aj ozdraviť trošičku tá vlasová pokožka a tie vlasy, že budú proste iné, keď párkrát prídeš na tú terapiu. Keď sa pracuje s tou energiou. Lebo veľmi veľa blokov je v tej vlasovej pokožke. Normálne to niekedy tak cítiť, že to je tak brutálne, že to tam vibruje, že proste to tam nemá byť. A ide to cez tie vlasy a vlastne sa to vytiahne celé von. Máš ty potrebu, alebo je pre teba dôležité, lebo je to veľmi taká, že jemná, subtilná technika, ale zároveň intenzívna. Ako to ty osobne potom prežívaš? Zažívaš to, že sa prepojíš s tou ženou alebo s tým mužom, s tým príbehom, alebo si tak akože naozaj si tým nástrojom potrebuješ potom možno nejakú regeneráciu. Ako ti v tom je? Že je také, že to je pre teba možno nabíjajúca táto tvorenie, keď týmto sprevádzaš. Čo ty pri tom zažívaš? Ja to úplne milujem. A v poslednej dobe, lebo ja vlastne preciťujem tie príbehy ako keby, takže ono to vlastne chce aj odvahu, lebo ja pôjdem do vás. Ale v poslednej dobe sa mi deje veľmi zaujímavé je to, lebo ako keby sa otvárajú spojenia aj medzi, že vlastne lieči to aj mňa, lebo ako keby sa mi otvárajú tie spojenia medzi klientom a mnou cez minulé životy. To sa mi teraz párkrát stalo a jedno akože podľa mňa to najsilnejšie, čo som cítila v tomto spojení, bolo, že som robila modrý loto s mužovi a mne sa otvoril život, že som ho balzamovala. Že som bola kňažka, som ho balzamovala, ale on bol mŕtvý. A stále, normálne som cítila, ako keby za mnou niekto stál a nemohla som dať najavo city. Bolo to zranenie kňažky, ale to bolo tak strašne silné. Mne tiekli slzy, fakt to bolo brutálne vtedy. Takže to bolo také najsilnejšie cez toto, takže takto to ja prežívam. Ale akože fakt dá sa... idem do tých tém. Proste najprv sa mi ukazujú nejaké obrazy, ale väčšinou hovorím, že to súvisí. Lebo mám to tak ja teda zažité, a už to mám zažité zľava, správa zo všetkých smerov lotosu, že buď sa stane to, a teraz v poslednej dobe naozaj už tak, že keď mám v jeden deň terapiu, tak deň predtým si my tu doma vykonštelujeme nejakú tému, ktorá sa nás vôbec netýka. Zrazu sa tu niečo pustí, otvorí a pozerám a už si hovorím, ja si tam sadnem pre tú ženu a ja normálne môžem povedať, že viem, s čím príde, lebo naozaj je to tak silno spojené a treba ju vlastne nevidím a vidím ju len prvýkrát v živote, hej, že sa ešte nestretávame a fakt je to teraz veľmi mocné, preto sa veľmi teším aj na ten prežitok, zážitok tej skupiny žien, ktorá vlastne na tom workshope tvojom bude, pretože ja to milujem, ako sa to rozvibruje potom celé, ako sa tie témy prepájajú a najmä, preto sa pýtame na tú skupinu, že z mojej skúsenosti, veď teraz sa stretávame spolu u nás v rámci Everly Day s tebou, je to krásne zrýchlené tým pádom, že v podstate áno, sú také témy, ktoré si ešte musíme zažívať aj na tom osobnom príbehu, ale potom sú také témy, ktoré, keď si dovolíme zažiť v skupine, otvoriť sa v tej skupine, aj keď iba treba s tým vnútorným svojim prežívaním, nemusí to byť vôbec vypovedané často, tak sa to na všetkých tých príbehoch a na všetkých tých úrovniach úplne nádherne rozvibruje, vylieči, odblokuje, takže sa na to veľmi tešíme. No. A chcela by som poprosiť, že či máš chuť nás trošičku tak s tým vedomím lotosu sprevádzať. Teda nie v tom, že by sme ukázali, že čo sa bude diať na Luna Feste, lebo to si fakt musíte prizažiť, ale aby sme možno aj tie, ktoré prvýkrát počujete slovo lotos, alebo keď vás to ťahalo k nemu a vôbec ste netušili, alebo ste možno dneska videli nejaký symbol lotosu a nechápali ste, že čo sa deje, tak možno vám príde nejaký vnem len tým, že sa napojíme trošičku na to vedomie lotosu v takom krátkom stíšení, ktorým by nás Zuzanka sprevádzala. Máš chuť? Môžeme. Tak, povedz nám, že čo máme robiť? Asi sa stíšiť, asi si nájsť nejaký taký, že dobre mi je chvíľku. Ja si nájdem miestečko. Dobre, tak na chvíľočku si zatvorme oči. Hlboký nádych a výdych. A dovol si cez svoj dých precítiť celé svoje telo, každú jednu bunku.
S nádychom sa naplňaš, s výdychom vypúšťaš všetko nepotrebné. Uvoľňuješ celé svoje telo. Vnímaš každú jednu bunku v tvojom tele až po končeky prstov na rukách, až po končeky prstov na nohách, až po končeky tvojich vlasov. Hlboký nádych a výdych. A teraz pomaličky sa začína okolo teba rozprestierať opár. Je to jemná hmla a ty si všímaj, aké je farby. Vnímaj tú esenciu. Možno cítiš vôňu. Nádych a výdych. A ty sa kúpeš, toto je tvoja esencia. Toto je ten kvet, ktorý skladáš zo svojho života. Toto je ten kvet, ktorý ty tvoríš. Tak, ako sa cítiš. Nádych a výdych. Vnímaj seba. Vnímaj ten pocit. A teraz sa pomaličky pozri do svojich dlaní. V tvojich dlaniach leží kvet. A dobre si ho obzri. Toto je symbol teba. Vnímaj jeho farbu, ovoňaj ho. Dovol si spojiť sa s ním. Možno ho nevidíš, ale cítiš. Toto si ty. Dovol si vykúpať sa v tom pocite, v tom spojení sama so sebou. A zapamätaj si, aká je to farba, aká je tá vôňa. A teraz si ho môžeš odložiť tam, kde ho vždy nájdeš. Do tvojej tajnej skrýše. Hlboký nádych a výdych. Hmla a opar okolo teba pomaličky ustupuje. A ty sa opäť vraciaš do svojho tela. Nádych a výdych. Keď vnímaš každú jednu bunku v tvojom tele. Vnímaš pevne svoje chodidlá spojené so zemou, vnímaš miestnosť, v ktorej si ty. Hlboký nádych a výdych si tu a teraz. A keď budeš pripravená, otvor oči. Krásne, ďakujeme. Ak chcete, napíšte, akej farby, alebo akú vôňu ste vnímali, alebo akú farbu. Ja som vnímala vôňu marshmallow. Neviem, ako vonia marshmallow, ale toto mi prišlo. A mala som zlatý lotos vo svojich dlaniach. Wow. A vnímala som takú veľmi, ako keď takú veľmi, tú konzistenciu toho kvetu dokonca, ako keď je ako medúza, takú želatínu. Bolo také veľmi príjemné. A moja skrýša teda bolo moje lono, že priamo vlastne z tých dlaní som si ho aktivovala do svojho lona. Tak ak ste si to dopriali, ak ste si dovolili sa prepojiť s tým vedomím,
toho lotosu a máte chuť, tak pozdieľajte. Andrejka píše, ešte predtým nám písala, že keď sa dá modrý lotos v skupine, tak krásne zvyšuje vedomie celej skupiny a energia v skupine sa úplne premení. Je to ešte silnejšie prepojenie. Teším sa na lotos na Lunafeste. Krásne. So mnou lotos bude divoký, Andrejka. Maťka Matušková píše, modrá rúža v ľavej ruke a zlatý lotos v ľavej a skrýša v srdci. Simča píše, rúžová pivónia v srdci. Wow, babi. Maťka, ďakujem, bolo to úžasné. Andrejka, divoký, super. Áno, Zuzko, to inak ako divoko nemôže byť. Krásne, ďakujeme ti. Ja, teším sa. Chcela by si nám ešte niečo povedať? Prichádza ti ešte niečo? No ja by som možno, že chcela ešte, keď ideme teda na ten Lunafest, takú pozvánku, alebo tak, aby ste si vedeli predstaviť, že čo sa tam bude diať, lebo ono to vyzerá všetko teraz tak záhadne, tak spirituálne a tak ďalej, ale Mirka, ty ma poznáš, že dievčatá, ktoré si spomenula, ma vlastne poznajú. Takže ja pôjdem cez hudbu. My pôjdeme cez hudbu, vlastne ten workshop ako taký nebude, lebo tá terapia trvá 40 až 50 minút, u každého je to individuálne, hej, takže tam nevieme ísť do tohto takto hlboko, že keďže je to jeden na jedného, hej. Ale budeme sa ako keby starať jedna o druhú. Pôjdeme cez rôzne techniky a hlavne cez ten tanec, aby sme sa nacítili, aby sme vedeli, kto sme. Lebo pre mňa je veľmi dôležitá teraz tá téma toho tela a to je ten 8-čkový rok, to cítime všetci podľa mňa. Takže ja od vás chcem, aby ste cítili svoje telo, aby ste vedeli, kto vy ste, aby ste sa mohli posunúť ďalej. Takže my pôjdeme cez toto. A samozrejme, ku koncu už bude potom to stíšenie, pôjdeme do meditácie, ktorá sa volá Kto som? Stretnutie sama so sebou. A je to vlastne tá misia lotos, ale to celé by som to tak nazvala, ten biely lotos, lebo to je to spojenie. To spojenie, to, čo ja prinášam. Tu na zemi, že vieme sa my hore napojiť, ale my žijeme tu, takže ja musím pracovať s tým telom. A tá sexualita, áno, je sexualita, posvetná sexualita. Veľmi veľa ľudí nevie, čo je to tá prečo posvetná, hej. A je to teda aj moja téma. Takže budeme to tam tak spájať a strašne sa na to teším, lebo to bude brutálne tvorenie. Teším sa veľmi na to aj ja a keď si povedala posvetnú sexualitu, tak v podstate aj k tej téme tam bude aj map potom, ktorá bude a možno neviem, či aj náhodou nepôjdete pred alebo po nejako, takto nejako to asi tam aj bude vychádzať časovo, takže to len bude krásne plynúť a prepájať sa vlastne opäť v tých témach. Ešte Renátka píše, pivonková bielo-rúžová a vône ako když kosíš trávu, trávovo-sladovnká pivonka. Andrejka píše, presne ukotvujeme vedomie v našom posvetnom tele a ja som si vlastne uvedomila, lebo tie, ktoré so mnou máte čo to dočinenia, tak tiež viete, že pre mňa, ak to nie je praktická spiritualita, tak je to úlet, tak to nemá vôbec žiaden zmysel a keď sa nad tým zamyslím, tak všetky, ktoré sa tam takto zídeme, vrátane mojej Ľudsky, ktorá to spolu so mnou tvorí celý ten festival, tak sme veľmi, a Ľudská mi hovorila, Andrejka si to asi bude pamätať, že oni teraz končili vlastne kňažky u Andrejky a Kristinky minulý rok a že sa nazvali, že Urban kňažky, čo je veľmi, veľmi pekne pomenovaný stav vedomia, ktorý sa mne veľmi páči, že to je vlastne naozaj, sú to funkčné techniky, ktoré sa nepredávajú biznisoidným spôsobom, neviem čoho, ale je to práve o tom, že keď ti to tak príde, keď ťa to volá, keď to cítiš, ale zároveň to je funkčné ako nástroj na skvalitnenie toho bežného dňa, toho prepojenia sa so sebou. A preto sa na to veľmi teším, že aj ty sa tam vyskytuješ a nesieš takúto prekrásnu vec. A skôr ešte ako skončíme, aby som teda nezabudla, lebo aj ty si vytiahla nejakú kartu dneska. Čiže teraz ja mám ukázať karty, ktoré som ráno dávala, že si môžete vybrať, že ktorá vás volá 1, 2, 3, na Facebooku Lunafestu ste to našli. A teraz ich ideme odhaliť. Čiže jednotka je, že hviezdna matka. To je moja. Áno, a otázka je, ako môžeš byť matka sama sebe? Wow. Ako sa môžeš vyhýčkať, ako sa môžeš, v angličtine to slovo nourish, prosto naozaj tak ovatičkovať, alebo čo by v tvojej situácii urobila matka, ktorú by si potrebovala? To je tiež taká dobrá otázka. Potom 2, ktoré ste mali,
je hlboká regenerácia a odkaz je oddychuj, dovol si byť držaná a dovol si doslova zažívať workshopy, retreaty, prosto niekde, kde dokážeš tú cestu seba poznania, ale v takom tom uvoľnení nachádzať napríklad, ako je misia Lotos, čo neznamená, že tam budeme len akože sa plynúť, lebo však áno, bude tam tanec tak ďalej, ale vlastne, aby bolo o teba postarané, aby si mala ten priestor toho prijatia, alebo ako Luna Fest celý, lebo veď kto ste boli na prvom, tak viete, že to bola a je vlastne náš zámer, pretože keď sa nad tým ľudskom niekedy zamýšľame, že prečo nám vlastne prišiel nejaký Luna Fest, je to také podobne ako u teba tá mysleľtosť, tak vždy nám tam ide to, že vytvoriť pre ženy priestor, ktorom je dobre tak, ako je nám dobre. To je prosto ten najväčší zámer a som nesmierne vďačná, že ho môžeme tvoriť s vami. A tieto, ktoré ste mali 3, neumenšuj svoje svetlo. Ako momentálne umenšuješ svoje svetlo a kompromituješ svoju dušu. Takže si tu nájdete tie odkazy. Inak akože všetky sa ma týkajú dneska, mám pocit. Aj mňa. Ja som si teda ráno vyťahla ešte akože jednu zvlášť a stále si hovorím, že toto je pre mňa a toto je pre akože online, ale nikdy to tak nie je, že sa to týka samozrejme aj toho, kto ťahá. Zlátko, čiže ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj vám, že sme sa prepojili v tom vedomí toho lotosu. Veľmi, veľmi sa tešíme. Vidíme sa ešte raz 8. mája 2024. Je to streda, ale je to sviatok. A Luna Fest Milenka. A v Mytných Ľudanoch je to kúsočok od Levíc. V linku, teda v tomto počkaj, tu máte kontakt aj na Zuzanku a na jej tvorenie a zároveň teda aj všetko o Luna Feste, aj v rámci vstúpeniek všetkého sa tam dozviete. Prajeme vám krásny večer, Veronička, pozdravujeme ťa, Žatková. Užívajte svet, u nás teda už je jar v plnom rozpuku, plúcnik, sedmokrásky, žihláva, fialky sú dnešné úlovky, ktoré mám, takže predpokladám, že aj u vás sa to už deje. Užívajte Timi, Deniska, celý tribe je tu, drahá. Milujem. Ahojte ženy a vidíme sa, počujeme sa opäť o týždeň. Ďakujem. Uvidíme s kým, pretože vždy sa to tak deje, že tá ďalšia bytosť prichádza, keď to tak má byť, takže dám vám vedieť, s kým bude ďalšie krásne vysielko. Pa! Ty sa ešte neodhľadíš, aj tu. Ostatní vypnem. Ahojte. Ahojte.